Vítajte späť na kanáli, vítajte späť na vlogu. A hneď začnem s takouto vecou. Sranda, čo? Prvýkrát tento rok mám pocit, že som na takomto vlogu. A super auto zatiaľ moc nie je. Videli ste to Ferrari akurát. Mám taký zvláštny pocit, prišiel som na to až teraz, aj keď to už je asi každému jasné, že Mustangy, Chargere a Challengere teda, a Charger tu nejak nevidím. Auta pre umelcov, proste na tom sa vybúria tí ľudia extrémne. Každé auto je úplne iné, ružové, fialové, čierne. Dodge, čo nie je ani Dodge. Presne o tomto hovorím proste. Červené svetlo vyzerá fakt cool. Tento rok to nemá byť ani Supercars Club, tak uvidíme, čo dokáže samotný festival ponúknuť. Prvýkrát v živote vidím ten nový Mustang. Toto mi príde také čudné, nie som si celkom istý, či sa mi to páči. Tá extrémna podliatina pri tých svetlách zadných. Inak mi nepríde ani krajší než tá predošlá generácia. Vďaka mobilnej kotolni vidím prvýkrát naživo Cybertruck. Je to o dosť masívnejšie, než som si predstavoval. Sice je to truck, pick-up, hej, takže čo som čakal, hej. Ale kto sleduje Whistling Diesla, tie auta nie sú až tak tip-top. AMG GT-R so bronzovými strmeňmi, klasická Green Hell farba. Wow. Druhé superauto tohto dňa. Každý si tu fotí toto Porsche a pritom to skutočné nádherné auto a superauto a výkonné auto a v každom ohľade je to lepšie než Porsche. Každý musí uznať, že hento je lepšie než hento. Vidím, že to pomáha. Corvette C3. A pozrite sa. Strašne masívne kolesa. To je extrém, jak je hento hrubé. Ináč, Corvette C3, musím povedať, že jedno z tých aut, ktoré sa mi extrémne páčia, a neviem prečo. Jednak mám rád Corvety a druhá vec, toto auto potrebuje. MC12. Strašne extrémne široké auto. To sa ani nezdá. Toto spredu ani nie, ale tuto to vidíte úplne. To krídlo to robí ešte širším. Maserati MC12 by malo mať rovnakú semiautomatickú jednospojkovú prevodovku ako Lamborghini Gallardo. A nechápem, čo mal chlapík za problém, len som toto spravil v podstate, pretože som si dovolil. No. Dneska sú ľudia strašné kurva. Lotus Emira. Vidím, že obraz je taký čudný, takže ospravedlňujem sa. A toto auto je extrém. Strašne sa mi páči, veľmi by som ho chcel. Myslím si, moja predstava je, že je to dokonalé auto na začiatok, hej? Keď niekto už má na to začať s tými superautami, tak toto je jedno z tých správnych aut, s ktorými začať v tomto svete. Je primerane silné, je krásne, budí pozornosť. Verím tomu, že má aj zvuk, ešte som to nepočul, ale vlastne počul, má to dobrý zvuk. 812 Superfast, áno, Superfast, to nie je GTS, proste krásne. Tá červená a tie žlté strmene, to je iný kontrast. Samozrejme Novitec Tuning. Toto neviem čo je, toto vyzerá jak traktor. Jak to je proste? Na čo? Na čo to je také vysoké?
Môžete si to k dospelému chlapovi proste primerať. Tak toto je vrchol luxusu v našom svete. DBX 707. Toto auto dôverne poznáme. Má ho zo Supercars klubu, som v ňom sedel, aj som ho už kameroval, aj všetko. Mám pocit, že mňa už ani... Neviem, či ma niečo prekvapí tuto, len tak z tých obyčajných superaut. Samozrejme C8, Stingray. Tak, toto som prehliadol. Aventador SVJ. Veľmi pekné. Tie kolesa. Fialové Bugatti Chiron. Keď som videl to MC12, tak viem, že Richard Chlad má MC12 a nevedel som, či v tom má prsty, ale keď už vidím tento Chiron, tak je mi jasné, že Richard Chlad tu v tom má prsty. A presne túto zelenú by som zvolil na henten Aventador tam. Prvýkrát vidím Lamborghini Sterato. Jak sa volá táto farba? Nespomeniem si ani za ten svet, ale vyzerá to krásne. Toto by malo byť Mira Hejda, proste jeho technika, viete. Teraz tak rozmýšľam, keď vidím túto korvetu s týmto znakom, čo sa podobá na C3, či vlastne viem, ako vyzerá C3. Lebo evidentne toto není úplne to isté auto, čo bolo hentam, o ktorom som hovoril, že ho rozhodne chcem, lebo mám rád korvety. Tak proste rozmýšľam, či vôbec viem, ako vyzerá C3 a modely predtým a modely potom. Jednoducho. Alebo či si to len ten majiteľ hentam vymenil, ten znak. Neviem, proste vyzerá to tvarovo rovnako. Výfuky to má tiež takto. Čo je inak? To vyzerá, ako keby z kamionu ukradol. Výfuky to má tiež. Neviem, zozadu neviem, či som to videl. Či to vyzerá rovnako. Vôbec si nepamätám. Ďalšia korveta. Tak to vie, ktorá generácia. Musím si to naštudovať. Korvety ma neskutočne zaujímajú a dosť ma mrzí, že neviem, čo je hento. Neviem, čo je toto a neviem, čo bolo hento v podstate. Škoda. Mrzí ma to. Toto vyzerá na dúpanie. Netuším, na čo sa to pozerám, ale vyzerá to na dúpanie. Ja si predstavím, že polovica z tých ľudí, čo si fotí ten motor, tiež nedokážu, netušia, čo to je. Netušia nič, ale aj tak si to fotia, len aby vyzerali, že ja viem, čo to je, odfotím si to aj ja. Ty vole, to je veľké. Potom príde majiteľ a povie, že ups, len som zabudol zatvoriť kapotu, není čo fotiť. A oni, že aha, hneď začnú mazať. Úplne si to predstavujem. Takže, tuto máme tú novú generáciu Mustangu a keďže ten bol tmavý a tento je biely, tak vidím lepšie tie detaily, ako sú napríklad svetlá, lebo s ničím nesplývajú. No čo poviete? Ktoré? Rozhodne fakt ako. Táto generácia ma až tak nezaujala ako táto. Asi prvýkrát v histórii vidím Dodge Viper bez zdvihnutej kapoty. Pretože nechápem, každý majiteľ Viperu jednoducho na akcii musí mať potrebu ukazovať tú vedesinu, ktorá je tuto. A som rád, že tento nie, pretože konečne máme tu čest vidieť to auto v celosti, ako vyzerá. Teraz si nepamätám, či to, čo som povedal, dávalo zmysel. Jednoducho, konečne môžeme vidieť, ako to auto vyzerá bez zdvihnutej kapoty. Toto sú všetky tieto debilné Porsche a absolútne ma neprekvapuje, že tuto v strede diania medzi týmito autami sú všetko postarší páni. To ma absolútne neprekvapuje. Jediné, čo ma prekvapilo, keby tam je nejaký mladý človek medzi nimi jednoducho. A baví sa s nimi o tých stareckých veciach. To sú jednoducho auta pre starých ľudí. Hajzli si myslia, že schovajú Škodu predo mnou, že? Veľmi v krátkosti, lebo je tam debilný obraz, vidím to 296 GTB. To je nejaká detailingová firma. Čo ti dáva? Kúkajte to Gallardo, Widebody. Wow. Toto
Toto je extrém. Toto by takú radosť urobilo. Pozrite, jak to vyzerá. Milujem Gaillarda. Akože toto špeciálne by som nechcel, lebo vyzerá to moc na mňa. Ale inak krása. Wow. Karbonový volant. E-gear. Musí byť. Wow. Zaujímalo by ma, či je to... Ale asi by to malo byť legálne na cesty. Neviem, no. Určite, hej. Ale... Haha, tie strmene. Wow. Kúkajte, jak to ide, ľudia. Kúkajte, jak to ty vole. Tak to aj nestíha kamera, podľa mňa. Toto je orgazmus.